Poď. Poď. Nie. Yes. Hop. Čo to je? O, jak? Hej. Takže ahoj, ja vás vítam u dnešného videjka a dneska si zahrajeme túto tu na hru. Počkajte, ja vám ju ukážem. Túto tu na Sea Monster. A proste si ju zahrajeme. Čo je tu na menu? O, nejaká pištoľka. Machine gun. Ja mám dosť veľa peniažkov, ja si niečo kúpim. Tak. Potom ešte tu je. Budem svat alebo potápač. Asi iba potápač. Bum, bum, bum. Hej, zober si tú masku. A konečne. Čo chceš? Target. Odíkes. A môžem sa ísť ponoriť? Tak čo ja viem. Asi hej. Bum. Ježiš. Čo to je? To je horor. A okej. Čo tu ešte máme? Morps? Čo to je? Baby Megalodon. Ako si ich máme unlocknúť? A môžeme si aj za neho hrať. Ok, máme tu pištoľku. Neviem, že čo to je, ale tak vyzerá to dosť desivo. Aha, to sa ti resetne. Idem zasvať. Bum. Doberiem si túto pištoľku. 470 aj túto. Aj na túto mám. Shotgunu. Idem hrať Rivals. Bum, bum. Toto má asi viac. Toto je asi lepšie. Je. Čo to je? Nedá sa ju nejak skrotiť? Čo ja by možno vyskúšať? Monster detektor? Ja všetko možno si zoberiem aj nemožné. Všetko. Tak a monštrum je tu na. Idem tak na to. Fuj, to bolo dosť hnusné, ak sa to na mňa pozrelo. Toto a toto. Koľkýkrát si to mám ešte povedať. Monster detektor, bum, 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 som svat. Kde je monštrum tu? Tu sú loďky. Poďme na to. To asi takto na túto nasadnem a idem. Sme tu iba traja, čo je dosť vtipné. Neviem, že jak toho robí. A keď možno mu je to jasné, že to robí aj. Nejaký divný zvuk to vydáva. Ježiš, ja to monštrum nedám, alebo čo to je? Sadnem tu na. Môžem ísť aj na ňo? To je otázka. Poď, skrotím si ho. Áno, yes, mám ho. Nie, nemám. Neutekaj, nie. Hej. To máš za to, že mi utekaš. Fíha, rovdy asi rýchlejšie než loďka. Čo tak sa na mňa díva? Fíha. Dobré triky a tipy. Čo to robí? To je nejaké veľmi sus. O nie, útočí. Vidím, že to je dohna. OK.
Sme tu traja. Idem sa takne pripojiť, kde viac ľudí. Tak, sme tu na Monster detektor si zoberiem. Potom ja si dám toto, tak klasiku. Toto a potom SWAT si zoberiem. Hop, poď, skočím, yes. Elgran, Maja a Blob. Skrotím aspoň jednoho z nich. Čo je toto? To je nejaký... Neviem, čo to je. O, tam je. To je veľmi zaujímavé. Čo to je? Oni sa chcú poboskať. Čo robia? Môžem si na neho nasadnúť? To som sa už pýtala minule. Takže je tu veľa ľudí. Píf. Hej, ale čo robia? Ježiš. On sa asi snaží ochrániť nás. O, čo to je? Ja som vyskočil. Čo to je? Čo to je? Prečo ja skačím jak zmyslo zbavený? O, ja som ho skrotil. Nice. Teda, no, skrotiť to sa asi nedá veľmi. Ale aspoň som bol na ňom, čo? Zastav ho, prosím. Nie. Ono si ma to zobralo. Ach, prečo to papá ľudí a prečo nie niečo inšie. Haló? No, hotovo. Haló? Co to je? Som SWAT. SWATkyňa. Ja som z vás najrýchlejší. Pozrite, ak idem. To je niekde tu, takže idem tu. A to je až tu. Aha. Čo to je za loď? Fíha. Titanic to nebude podľa mojich výpočtov. Čo je Hidegui? Aha, toto. Čo to je za T-Rexa toto? Ono ma to zožralo. Hej. Blob, ja som myslel, že sme kamoši. A tak toto sa... No tak toto sa nerobí. Idem tam takto, nech sa tam udusím. Nebo toto. Kde je lift? A, tu nás je. Až ich tu je strašne málo. Tu sú obidve monstre. Fíha, ja dosť mám peniaze. To je romantika toto. To je romantika, väčšiu som nevidel, fakt. Fíha, dosť veľký damage, musím usnať. Elgran, Maja. Ja nechcem tebe ublížiť, Blob. Čo to je? O, jak? Hej? Jak sa... Čo to bolo? Skoro prisahám na moju dušu. Skoro som ho dostal. Ok, poďme pre nový. Zoberaj mňa. Choď. Abo, hej, pôjdem ja kľudne. Za vodiča idem ja. Hej, tak ty chceš byť vodičom, či ja? Ja viem, ja idem tu. A tak idem sem nakoniec. Čo to je? Čo sa stalo? Nie, ale čo sa stalo fakt? O, neviem čo, ale sú tu. Jej. Blob. Čo to je za týranie toto? Čo som ti urobil? Takže chápem, že možno som vám narušil romantiku, čo ste tam mali, ale tak toto mi nemusíš urobiť. Jeden je tam a druhý tam. O, Blob ide. Bum, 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 bum. Fíha, ale Blob je pekné zviera. Nie, zožrie ho. A to sa nikto nevie dostať. Že hej.
El Gran Maja. Fuj, to sa dá ešte tu nás. Alebo nie, ja si to idem dať. Roblox. Roblox za tu futbalový štadión. Čo to je? El Gran Maja. Kde je druhý? Druhý je tam. No nevidím, to je mi nejaké dosť sus. OK, tak už ho vidím. Čo je toto? Aha, to je blob. Budeme, kamoši. Mlčanie znamená súhlas. Blob má málo, blob má málo. Ja si pre neho. Prepáč, boli sme dosť dobrí, kamoši. Aspoň som si to aj myslel. Ale aj na tebe. Ale už koniec tých dobrých časov. Dám ťa dolu. A budem prvý, kto ťa dal. Abo ty mňa nakoniec daš. Nie som v dobrej pozícii. Dobrá pozícia. Páni strčí ústo, že? Čo ja viem. Neviem, koľko mám nábojov síce, ale tak to je už gumifuč. Neviem, som blízko pri ňom. Blízko pri ňom. Využite plánu AB. Hej, ty ma daj, keď nie on to ty. To dosť divne vyzerá. Počkaj, čo? Čo to bolo? Monster detektor, bum bum bum, bla bla bla. Poď! Poď! Nie! Yes! Yes! Jej! Dal som ho. Je taká skvelý pocit. Zostáva nám iba jeden mob. Čo je v menu? Morps. Ako sa môžem dať za nejakých divných? Za blob. Abo baby blob. Hej, halo? Jak sa dá? Hej, ale chcem vedieť. El Gran Maja. Alebo Megalodon. Toto stoja? Len tak pre vtip. Vidno, že si to asi kúpiť nemôžem ani jedno. Ale tak nevadí, možno na budúce. Veď fakt. Aha, on je tu na. To je blob. Zosnuli. Vidno, že toto je lepšie než Jump Arena. Jak ma dal Doust? A to čo bolo? Jak som vyskočil? Čo to je? O, nový blob? Čo je toto? Á, to je tá romantika, čo sa boskávali. Na koho nasadnem? Kto je kto? Ok, loďku asi za chvíľku opustím. Nie je veľmi dobré byť pri týchto tu na zvieratkách. Ide na mňa, mám taký pocit. Dozadu akou rýchlosťou vie ísť? Čo ja viem, neviem, kde sa to aj končí. Takže za chvíľku by som mal zabačať doľava. Tak ide. Blízko si pri mne. 2-metrový odstup. Koronavírus, to sa ešte neskončilo. Bum. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. To je dosť zaujímavé. Ja som nevedela, kde som. Dobre. To máš posledné. Už ťa nechám voľného a idem na blopa. Celkovo, neviem čo robí, akože. Čo po mne ideš furt? Blob!
Blob, čo si mi to spravil, Blob? A čo som tak vyskočil? Ach, jaj. Dobre, bum, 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 bum. Idem si po nich. Nejaký raft. Tento mi vystačí. Sa cítim, že mi tento vystačí. Čo som komu robil? Čo sú targety tu na dolu? Neviem, ale sú dosť vražedné. Som dosť pomalý, to mi vadí. Ako sa dá ísť najlepšie? Viem, že asi zomriem možno, ale tak... Hej, zomriem. Vzduch tam je. To asi nie je veľmi dobré. Je na konci sveta. Asi hore, hore, hore! Moja loďka! Nie, moja loď! Nechaj ju! Jejda, prepáč! Ty si mi ešte... Čo som letel? Čo? Blob, moja príležitosť. Ber, peniažky, ber. Moja príležitosť. Čo to je? Ja chcem rušiť. Jejda. Čo to je? Jejda, prepáč. Prečo po mne teraz otočila obidva? Prepáč, že som ti prerušil. Teda prerušil som vám rande, no to chápem, že to ste sa na mňa nahnevali. Hej, ale fakt, čo robia? Je toto normálne? Malo by sa toto diať? Asi nie, mám taký pocit. Ja vždy divný pocit. A už sa ku mne nedostaneš. Dostanete sa ku mne. Joj. A viac sa už ku mne nedostanete, čo? Zavidíte, čo? Tak sa dostane. Alebo nie, čo? Jejda, on je hneď podo mnou, čo si robíš srandu zo mňa? Dobre, poďme. Ja som na Blobovi. Abo nie som na ten El Grandion. Ne, to je Blob. Ne. Nie, to si nedovoluj. Neodchádzaj. Hej, ale čo robia? Neviem, či by sa toto malo diať a či by som mal toto vidieť. Neviem, od koľkých je táto hra, ale OK. Loďka zadarmo. Beriem. Fakt. A tu na, už chvostíkom. Čo tu stojí takto loďka zadarmo? Vidno, že idú hlbšie. Takto sa vydáme do praveku. Všetko mám, skafander, svat, zbraň mám, dokonca zbrane. Zombie detektor mám, som pripravený. Hop! Jejda, asi aby ich nikto nerušil, tak typujem. Dostrelili ja tam zbrane, čo? Toto sa mi začína čím ďalej tým viac. Jejda, ja som iba pán reštaurácia. Jejda. Prečo som musel byť práve v strede, keď sa pusinkovali? To bolo veľmi zvláštne tento moment. Využite príležitosti. Poď, poď, vyskoč tam nejaký skokan. Yes, nie, prosím, nie. Čím hlbšie, tým horšie. Poď hore, yes. Kde to som? Čo tu robím na mojom člne?
osvietenom. Je vysoko. Čo tu robí tá El Grania Mania, či El Gran Mania HP? Aha, to sú iba HPčka, nič. Shotguna nemá byť prvá. Všetko musí byť tak, jak má byť. Od detailu po detail. Tak, toto brum, brum, brum. A čo? Jak brum, brum, brum? Čo spomínam, macka? Zoberiem si iba raft. A máte target. Aha, tu je El Gran Maja. Alebo to proste zrúda jedným slovom. Som rád, že si odišiel. Shotguna, bum, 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 bum. Abo toto. Kde je blob? Idem za blobom. Keďže blob je dosť ďaleko, tak si asi zoberiem niečo, čo by som mal. Loďku. A keď tu žiadna nie je v okolí, ale tak... Tu je. Kde je loďka? To je oslintaná. Tým žrútom. Týmto tu. Čo som ti urobil? Necháš ma výjsť aspoň. Čo ja viem. Aspoň trošku ti dám. Hej, tam sa zabávaj na nej. Čo mám teraz v pláne? No, ja mám v pláne nasadnúť na tamtú loďku. Abo jej rovno aj utiecť. Mám taký pocit, že si ide na mňa. Pohni, poď, blob, zachráň ma, blob, poď. Yes, nedá ma. Jakže nie? Ona všetko dá, nie. Keď dojde k najhoršiemu, viem kedy. Poď, yes! Jak som to udržal. To je stres toto. Čo? Jak? Hej, čo? To som nepochopil. To čo sa stalo teraz? Haló? Opraviť hru treba? Toto by som mal nahlásiť. Toto nie je možné. Ok, tak no je vražedný stupienok. Idem tu. Hej, rovno do tváre. Čo to je? Čo robí? Šialená je? Šialená je tetuška? Šialená? Nie, tak to môžem byť na nej. Hup. Čo robia? Asi sa o to snažia, len im to nevychádza. Blob sa sem nedostane, v tom som chile. A keď možno, hej, ale tak... tak hej, tak pardon. Idú po mňa, že? Neviem, ale niekto mama, čo robí? Nie, poď hore, yes. Tam je blob. Idem za ním. Targety prežili, jak tak pozerám. Ich asi nič nemôže dať dolu. Yes! Teraz ju dám. Kukuč. Ahoj, dá. To je také nádherné. Jak proste ju dávam. Skočím si ešte na ňu. A je po nej. Aspoň si myslím. Lebo mám menej. Stihol som ledva. A tu na blob. Ja som na ňom, skrotil som ho. Úspešne skrotený. Tak, a teraz si ho aj tak to dám.
koľko má peniažkov? Nejak sa mi nepridávajú, si neoberajú. O, jeda, ja som bol na jeho líci asi. Poď, zober. Monster detektor, čo tu nejde? Preboha, nemám tu pušku, aha. Je tam príležitosť. Nasadnúť na El Gran Maja. Na El Gran Maják. Jejda. Hej, nevšimol si niekto z vás, či nemáte zuby nejak špinavé? Tá El Gran Maja, mne sa zdá, že hej. Nech si ich vyčistí pekne. Zubné kevky sú na čo? To čo Slováci toto na čo mi vymysleli? Pre vtip? O, som na nej. Som na nej. Poď, udrž sa. Ja musím byť aspoň nad ňou, nech mám 100%, že budem na nej. Fíha, si toto je zadarmo zväzenie. Tak pardon, ale ja som si neobjednal taxík. Jejda, už je po mne. No. Ja si myslím, že toto bolo všetko. Jejda. Uvidíme sa na budúce. No a papa.